sobotu dopoludnia sa na zimnom štadióne v Dubravke uskutočnil zápas nadstavbovej časti prvej ligy starších žiakov medzi domácou Hobou Bratislava a HK Iskra Partizánske. V červených dresoch výborne hrajúci hostia potvrdzovali rolu veľkého favorita zápasu hneď od začiatku, keď sa na domáceho brankára Pinčeka valila jedna akcia za druhou. Na úvodný gól z šeple Partizánskeho sa čakalo až do 10. minúty, kedy sa v prečíslení presadil Pšenko a mohli sa začať partizánske gólové hody. Ešte v tú istú minútu sa menilo skóre opäť, keď po dorážke do prázdnej bránky zvýšil na 0-2 Výborne. Na prvotretinových 0-3 pre hostí upravil opäť po dorážke Jakub Baňo. V druhej tretine sa obraz hry vôbec nezmenil. Hostia prevyšovali Dubravčanov vo všetkých faktoroch, či už korčuliarsky, ale aj palicovou technikou. Partizánske zvýšilo po lišiackej strele pomedzi betóny brankára Sadloňa svoje vedenie už na 4 góly. Hlásateľ ešte nestihol dopovedať meno šťastného strelca a skóre sa menilo opäť. Na 0-5 upravil Sapár. Šiestý gól padol do siete Hoby ešte počas druhej tretiny, keď sa v jej závere presadil opäť Vaňo. Dubravské trápenie a mizéria pokračovala aj v tretine tretej. V 10. minúte zvýšil po obliehaní Dubravskej brány už na hrozivých 0-7 Pšenko, ktorý v sobotu rozhodne mal svoj deň. Bezradnosť Dubravčanov demonstroval Pšenkov tretí gól v zápase, keď si jeho prihrávku vrazil do vlastnej bránky domáci Pinček. Lenže to stále nebol koniec. V pohode hrajúci Partizánčania si robili s domácou obranou čo chceli. Na 0-9 zvyšoval hostujúci kapitán Výborný, ktorý zaznamenal 3 góly a pridal 1 asistenciu. Avšak titul najproduktívnejšieho hráča zápasu mu vyfúkol jeho spoluhráč Pšenko, ktorý svojím 4. gólom upravil na konečných a katastrofálnych 0-10. Tomu pridal ešte 2 asistencie. Partizánske tak prevalcovalo Hobu Bratislava zahambujúco 0-10. Tak z našej strany sme vždycky nedokorčovali súboje. A dosť Partizánske to využili, prekorčolovali nás a vracali sa. Na tom vlastne zlyhávali. Nahrávali si, kombinovali a my sme len zaostávali za nimi. Neviem prečo, vždycky sa týchto väčších superov ako keby zlákneme a potom nevieme si dobre nahrať a strieľať a dávať góly.